Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorí sú zvedaví na to, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu virtuálne miešajú kávu. Divačky a poslucháčky majú smolu, pretože... Tie patria do domény Petra Tkačenka, komentátora denníka ZME, ktorý e, bude tento mesiac stráviť v Neapole. Nerozumiem, prečo si vybral najhnusnejšie talianské mesto, ale e, proti gustu žiaden dišputát. A ja som Arpa Čoltes, komentátor denníka ZME. No čo, aké tam máte počasíčko? E, vieš čo, nestojí to za veľa. Je tu cez deň takže 22 až 25 stupňov slnečno. Občas fúkne vetrík, tak aby ti nebolo príliš horúco. More je ešte znesiteľné, takže dá sa kúpať no asi nič moc. Predpokladám, že vy to máte oveľa lepšie, že existuje mnoho lepších dôvodov skrývať sa v interiéri a nevychádzať von do toho nepriaznivého slnečného počasia? Áno, my introverti nemáme radi veľa dôvodov, prečo chodiť von, čiže fuj, peklo, ja ti teda rozhodne nezávidím. Ja by som nezačal tým, že ideme sa vyrovnávať s chybami minulosti a čo je najpríšernejšie, že je to chyba, ktorú nemôžem pripísať ani tebe, ani divákom a poslucháčom je čiste moja. My sme tu minule hovorili o tom, že Romana Tabák je lepšia ako všetci tí, ktorí zostali v Olano, lebo tam už nie je. Ja som to naozaj úplne stupidne sformuloval, lebo všetci vieme, že ju z toho Olano vykopli preto, lebo pri hlasovaní oficovi nehlasovala tak, ako mala spolu s Katarínou Hatrákovou. Ja som to napriek tomu naformuloval tak idiotsky, že to vyznelo ako keby tvrdím, že, teda, že ona dobrovoľne odišla, lebo si uvedomila, že je v tej nesprávnej strane, čiže e, sarkazmus zostal nepochopený a za to sa teda ospravedlňoval, lebo keď treba sarkazmus vysvetľovať, tak nebol dobrý. No, asi nie. Veď aj ja by som sa mal ospravedlniť, lebo je to tým pádom moja chyba, že som to neuviedol na pravú mieru, či už tým, že by som ťa teda opravil, alebo ten sarkazmus formuloval tak, aby bol zrozumiteľný. Takže beriem to aj na seba. Ja si dovolím ináč teda jednu opravu tiež, ale nebude to z minulého miešania, ale z dnešného. My nie sme doslova v Neapole. Ja som ti to vtedy len tak povedal, akože ilustračne. My sme asi 40-50 kilometrov južnejšie odtiaľ na takom polostrovčeku a sme kúsok od ostrova Kapri, keby si to chcel niekto vyhľadať, ale teda ešte sme na tanskej pevnine. Takže nie sme v Neapole, hoci sa tam chystáme. Prepačo, ale byť kúsok od Kapri a nebyť na Kapri, to je čistý lúzer, nie? Celkom pripúšťam, že to tak môže byť. To... Nie že sa to tak javí, áno... To len, aby ti nemuseli závidieť tých 25 stupňov a slnko a vetrík. Že dívať sa na kapri a nebyť na kapri, tak ti treba. Vlasím, tam sú aj jachty a všelijaké veci a ja ich nemám. No. Si, to je si, si teraz na tom úplne ako Richard Culik, že sedí v parlamente, díva sa na moc a nemá moc tak on bol aj tak, že dokonca on sedel vo vláde, díval sa na moc a vlastne ju tak úplne nemal. Takže až toľko veľa sa nezmenilo, hoci zjavne sa Richard Sulík stále s tou zmenou nevyrovnal, ale zrejme sa k tomu ešte dostaneme. Odkiaľ by sme začali? poďme, poďme chronologicky, že teda minister všetkého Igor Matovič prežil hlasovanie o svojom odvolávaní, čo v podstate celkom veľmi mení odnosť. mnoho, alebo teda, bolo to očakávané, ale tera, teraz už vieme, ako sa veci naozaj majú. Bolo to očakávané, ale veď o to lepšie, že to ani nie, že lepšie, ale e, dobre, že vidíme, e, ako to naozaj je e, pre diváčky a poslucháčky. Asi pre istotu poviem, že Igor Matovič sa udržal v kresle ministra financí, hoci ja by som ho inak e, možno s časti žartom, ale len s časti nazval ministrom všetkého okrem financí lebo tým sa venuje asi najmenej. Napríklad návrh rozpočtu sme dodnes nevideli ani žiadne východiska, ani nič hoci do 7 dní alebo 8 by už mal byť schválený na vláde a predložený do parlamentu. Prepač, no, tak nera, sa ale skočím po... ti do reči, keď už hovorím o tom, že minister čoho áno a čoho nie. Ja si myslím, že by bol z neho vynikajúci minister kultúry, pretože málo čo tak pozdvihne dôveryhodnosť médií, ako keď im dobre vynadá Igor Mantovič. Ale to len tak, akože na okraje môžeš pokračovať. Ďakujem. No, tak on sa udržal vo funkcii vďaka tomu, že za jeho odvolanie hlasovalo v úvodzovkách len 73 poslancov. Tá ústavná požiadavka na odvolanie, respektíve vyjadrenie nedôvery ministrovi, je 76. Takže sa tam udržal naozaj veľmi tesne. Ja si nepamätám, kedy bolo takéto tesné hlasovanie a kedy vlastne realisticky bolo na stole, že by mohol byť odvolaný. No a udržal sa tam vďaka tomu, že tak ako sme predvídali prezieravo, že tá trojica tzv. Tarabovcov alebo Kufovcov, alebo ako si ich už nazveme, tak tí sa nezúčastnili hlasovania. To znamená, že chýbali tam ako keby tie tri hlasy, pričom oni celkom zrozumiteľne a jasne hovoria, že minister financí nemá ich dôveru, že nechcú, aby bol minister, ale napriek tomu ho tam podržali. Čiže keby sme na to išli, tak menej, nie celkom technicky, ale politicky, tak by sme mohli konštatovať, že minister financí dnes nemá dôveru parlamentu, hoci to nebolo v hlasovaní naplno vyjavené. Takže v nejakom inom svete by taký minister rovno odstúpil. A ešte na, na druhej strane toho hlasovania, že ktorí boli proti uh, jeho odvolaniu, tak to bolo, že 45 poslancov čo je ešte o troch menej, ak sa nemýlim, ako pred niekoľkými týždňami v prípade Romana Mikulca, proti ktorého odvolaniu bolo 48 ľudí, čo už je teda no, horší výsledok si ťažko predstaviť. Akurát, čo, čo slúži Igorovi Matovičovi k že sa nezachoval ako Roman Mikulec a teda nepoďakoval parlamentu za dôveru, aspoň že tak. Chudák Mikulec, mimochodom, toto podľa mňa nemôže prežiť, že si dovolil mať o tri hlasy viac ako Igor Matovič. Podľa mňa to bude ďalší človek na odstrel, ale veď uvidíme. Vieš čo, toto si konkrétne nemyslím. Chápem, že to myslíš tak položartom, ale, ale nedá mi nepovedať, že toto neočakávam, že by sa udialo. Už sme sa tu o tom rozprávali viackrát. Roman Mikulec je človek, ktorého Igor Matovič podľa mňa veľmi, veľmi chce mať za ministra vnútra, takže ho tam podrží napriek tomu, že si dovolil takú nehoráznosť, že vlastne má dôveru o troch poslancov viac ako Igor Matovič. Lebo treba povedať, a možno, že trošku odbáčame, ale je to zábavná téma, že voči Igorovi Matovičovi sa zdvihlo ako keby istý typ opozície, v klube OĽANO, keď až, ak sa nemýlimi, 9, 9 poslancov povedalo, že sa hlasovania nezúčastnia a že teda od Igora Matoviča očakávajú, toto slovo možno nepoužili, ale sebareflexiu, zmenu správania a tak ďalej. Samozrejme, nedočkajú sa ničoho oni tiež nič výrazné neurobia v tom zmysle, že by ho prestali podporovať. Ale ako gesto je to aspoň trochu sympatické, nie? Či je to úplne také, že slabožské, alibistické? Bol, Bolo to túce drebelov spolu s tromi členmi strany bez ľudí. A na to, že tá strana je bez ľudí, tri je prakticky všetko, čo má. Čiže je to také, že ešte masívnejšia vzbúra ako keby. Je to veľmi milé symbolické gesto, ktorým si trochu možno vylepšia nejaký vlastný životný pocit alebo že sa pokúšali si vrátiť nejaký kúsok svojej vlastnej dôstojnosti. Len on, pri tom hlasovaní o nedôvere je to naozaj treba kvalifikovanú väčšinu, čiže je úplne jedno, či hlasujem proti alebo nehlasujem. Keď nehlasujem za, tak som toho ministra vlastne podržal. Čiže všetko to, o čom teraz hovoríme, je skôr o tých symbolických gestách naznačuje to, že ľudia v Matovičovej strane sa opäť cítia nekomfortne, ale poďme z toho, vôbec nevyplýva, že keď príde na lamanie chleba, tak sa mu naozaj postavia na odpor. Lebo to sme tu už videli x krát, že dokonca jasne povedali, že niečo je pre nich červená čiara a potom si uvedomili, že ono to síce je červená čiara, ale je ešte o 10 metrov ďalej. To áno, ale ja sa v tejto koalície už stávam, teda som čoraz skromnejší, takže aj istý typ nevôle alebo nespokojnosti považujem za, za aspoň aký taký signál a nádej, že možno keď ešte bude prekročených ďalších 27 čiar, tak síce nie všetkých 9, ale jeden alebo možno dvaja by sa vzopreli, alebo aspoň keď už bude tá vláda niekde úplne na konci, tak budú rozprávať raz o niečo otvorenejšie a že raz sa dozvieme, čo všetko sa páchalo v tej no, strane, klube, koalícii, akými metódami Igor Matovič si vynúcoval poslušnosť, lebo to musí byť naozaj, ja tým ľuďom vôbec nezávidím, hej. že ono to musí byť svojím spôsobom aj, aj náročné, oni asi cítia nejaký typ lojality k tej strane, nejaký tlak od toho torza voličov, ktoré tam ešte je, Takže aj keď som na nich veľakrát zlý, mám pre nich akože, aspoň že štipku pochopenia, že, že pre, prečo sa tak si, sa nechajú na sebe rúbať a, a keď sa snažia emancipovať, ta, tak im držím palce, aby im to vydržalo. Hoci väčšinou sa na nich teda len hnevám, že naozaj slúžia tej koalície, koalícii ako úplne nevoľníci a otroci. Ja som viac skeptický a menej empatický, takže si myslím, že tých červených čiar bude ešte minimálne 42, 42 preto, lebo je to moje obľúbené číslo, je to odpoveď na veľkú otázku život vesmíra vôbec. A, a kým prekročia tých 42 červených čiar, tak tu budú voľby, či už riadne alebo predčasné. A dovtedy, podľa mňa, oni už vydržia až do trpkého konca, lebo už čo teraz, vieš, čo, čo by dosiahli nejakou rebeliou, v podstate nič? No, nie veľa, stále, tak už vlastne môžu len pochovať tú vládu, tak povedz, vieš, nejakú výraznejšiu zmenu správania, vedia, že si proste nevinútia, nech robia čokoľvek, takže áno, alternatíva je len tú vládu pochovať, čo zase oni nebudú celkom chcieť. Napriek tomu nádej, teda, že tá vláda sa už dnes jednoznačne opiera o hlasy fašistov. Áno, zatiaľ si ich hľadajú inde a tam k tomu som sa chcel dostať, že ja by som v nejakej miere predsa len ešte dôveroval skôr poslancom za ľudí, že keď tá koalícia bude, ona už je viditeľná, ale keď bude ešte, ešte o niečo viditeľnejšia, tak snáď u, už im to svedomie nedovolí pokračovať a že v tom okamihu e, sa to zlomí. Ale teda ako vravíš, vlastne tu máme novú koalíciu, lebo to, že tí traja tarabovci e, nedodali svoje hlasy za odvolanie ministra, ktorého už opakovane chceli odvolať a, a dali hlasy za jeho odvolanie, teraz ich nedali zázrakom práve v okamihu, keď by tie ich hlasy aj niečo reálne znamenali. To znamená že by odvolali Igora Matoviča a pravdepodobne by vláde spôsobili takú mieru diskomfortu, že by nebola schopná ďalej pokračovať, tak v tej chvíli ich podržali. A s hodou okolností, to, to je fakt náhoda veľká, zrazu prechá, začali aj Tarabovcom prechádzať v parlamente zákony. Myslím si, že v rýchlom slede im tri prešli. Viacero im neprešlo, to treba čestne povedať, ale hneď trojica im prešla. A, a neboli to, aspoň jeden z nich nie je tak úplne hociaký zákon. Uh, áno, idú sa pohrávať uh, s trestným zákonom uh, a prijal ich minister spravodlivosti, teda Tarabu prijal minister spravodlivosti, o niečom rokovali, tvrdia sa, že to bolo len také formálne a že sa vlastne na ničom nedohodli. Uh, zrejme má minister spravodlivosti uh, nadbytok času, nudí sa v úrade a tým pádom uh, rokuje s opozičnými poslancami o návrhoch zákonov, čo je vlastne bezprecedentné členovia vlády z pravidla nerokujú s opozičnými poslancami o ich návrhoch zákonov, nekonzultujú ich s nimi. Dokonca, vieme, sa o tom tarabovom návrhu rokovalo na koaličnej rade. Ja... To myslím A... si, že nejak medzi rečou priznal Juraj Šeliga. Áno. A preto si myslím, že tam naozaj vznikol nejaký díl. A ten deal je veľmi zaujímavý, pretože tie tarabové zmeny smerujú práve k tomu, aby napríklad bola majetková trestná činnosť postihovaná menej prísne. A to, to, to je čarovné, vieš, že príde poslanec a povie, že ja nechcem, aby korupciu trestali alebo ne, nejakú pranie peňazí, že politici by za to mohli dostať podmienku. Že ty normálne vieš ako novinár, že čo by si mal u ňoho hľadať alebo v jeho pozadí podľa toho, aké návrhy zákonov predkladá, lebo veď na to on musí mať nejaký uchopiteľný logický dôvod, prečo mu ide o tieto veci. Čiže on vlastne v krajine, kde jedným z najväčších problémov je korupcia, chce zmierňovať legislatívu, ktorá tresta pranie peniazy je vlastne jeden z nevyhnutných nástrojov korupcie, lebo jedna vec je úplatok vzať a potom druhá je môcť tie peniaze nejakým legálnym spôsobom použiť. Čiže vieme, vieme, čo je najväčší problém, že nie, nie to, že by netiekli tie úplatky, ale ako ich dostať na bankový účet, aby sa za to dalo kúpiť auto a doma jachta. To bude asi osobitne rozkošné, že to robia v spolupráci s tzv. protikorupčnou vládou. Teda, keď už si odmyslíme všetko iné, že v tej protikorupčnej vláde má čestné miesto Boris Kolár, a to nielen ako predseda parlamentu, ale on je tam teraz naozaj jeden z najdôležitejších mocenských hráčov, ak nie už najdôležitejší, lebo v parlamente. Neviem, tak by som to povedal, že, že veľké ťažisko moci sa presunulo z vlády do parlamentu. To sa tak väčšinou stáva, keď tá vláda stratí takú tú jasnú, koherentnú väčšinu. Stalo sa to napríklad aj vlastne pri tej minulej vláde, respektíve predminulej Petra Pellegriniho, keď Robert Fico prišiel do parlamentu. Takže nielenže len to, že tam bol Robert Fico, on ako osoba, čo je samozrejme vždy silný hráč, ale aj tým, že tá vláda mala naozaj krehkú väčšinu už potom v tom čase, lebo viacero poslancov odišlo, tak to ťažisko sa presunulo do parlamentu, čo v skutočnosti nikdy nie je dobré. Ja nemám celkom rád, keď sa vzýva ten veľký o parlament, hej, že uh, tam sa majú tí poslanci správať úplne slobodne a robiť si, čo chcú, lebo ono to väčšinou končí úplnou katastrofou. Práve je dobré, keď sa... Podľa mňa, keď sa tam moc presunie do vlády, k tým hráčom väčším a, a tam sériou kompromisov, aj, aj členové vlády majú proste odborné aparáty, ktoré im veľa vecí vymyslia a väčšinou vlády neprichádzajú s takým ľahkovážnym rozhadzovaním peňazí. Prepač, teraz. Teraz nehovoríš o 1. aprílovej vláde však? Hovorím všeobecne. Aj 1. aprílová vláda... Áno. Respektíve 1. aprílová vláda sa z toho vymyká preto, že tam má proste Igora Matoviča. To uznávam, je proste absolútne špecifické. Ten sa málo kedy nechá zlomiť hociakými odborníkmi a nápadmi a nie je tam tej sily, ktorá by sa mu vzoprela o Eduardovi Hegerovi. Asi budeme v tomto zmysle močať a napríklad Borisovi Kolárovi je to úplne jedno, hej, on si za to dohodne nejaký typ obchodu. No, ale vo všeobecnosti to tak býva, ak si toto odmyslí. Už som sa asi trochu zatúlal v mýšlenkách. Úplne sme sa zamotali, už ani ja poriadne neviem, kde sme začali a čo som k tomu chcel povedať. Viem, že som tam mal pripravené nejaké, nejaké veľké múdro, ale normálne si mi ho že vymlátil z hlavy touto dlhou akademickou úvahou o štruktúre moci v parlamentnej demokracii. Ale hovorili sme o tom, že protikorupčná vláda, protikorupčný je to tam niekde sme začali, Lebo jediný, jediným zmyslom tejto vlády je, že ona bojuje proti mafii. A ja, ja ti mám taký pocit, že istý typ ľudí začiatkom 90. rokov zistil, že keď, sú, keď nevedia robiť nič hlavou, a sú leniví robiť rukami, tak sa dá stále zarobiť veľa peňazí v oblasti protipožiarnej pre prevencie, že vezmeš si bejsbalovú palicu, kanister benzínu, zápalky a ideš ponúkať krčmárom a drobným obchodíkom protipožiarnú ochranu. Že, ale my tu máme hasiaci prístroj, no ale vy aj tak vyhoríte, keď nebudete platiť... Každý tomu rozumel a platil. A tento biznis zanikol vlastne zánikom vlády Vladimíra Mečiara, ktorá týmto ľuďom poskytovala určitú ochranu z rôznych dôvodov. A tí ľudia si hľadali nové uplatnenie. E, mnohí z nich sa stali takými tými, e, že to, točili ten DPH kolotoč e, to, a to teda funguje dodnes a je, je to veľmi výnosné. Ale myslím si, že istá časť z nich e, tá hoci je to kontraintuitívne, ale z tohto prostredia to sú tí bystrejší. E, pochopili, že jedným z veľkých obchodných odvetví na Slovensku je politika. A že my ich dnes čítame ako nejakých fašistov, ale oni proste len tak prirodzene inklinujú k násiliu, A pre, preto je im ten fašizmus tak akože aj ideovo najbližší. No a táto protikorupčná vláda sa momentálne silne opiera o fašistov, čiže... Preto je, preto, je také čarovné, že vlastne ten prvý návrh, ktorý zobchodovali, je, alebo teda uvidíme, či ho naozaj zobchodovali, lebo ešte bude nejaká diskusia v parlamente a nejaké hlasovanie. Ale zdá sa, že prvá vec, o ktorej s nimi začali rokovať, je teda práve zmierňovanie trestnoprávnych následkov veľkého priemyselného odvetvia, ktoré mnohé známe osobnosti fašistickej politiky vyprodukovalo. Tu by som úplne s tebou súhlasím. Ešte by som dodal, že oni sa k ním vlastne už správajú ako koaličným partnerom. Oni sa totiž, um, myslím si, že, že, to bol aj pán Šeliga a ešte Tomáš Šudík, myslím, že to bol môj obľúbený poslanec za Olianok. Oni sa tak vyhovárali, že veď my nevieme o tom, že by bola nejaká písomná dohoda alebo aj nie písomná. A Eduard Heger povedal, že neexistuje, takže my mu dôverujeme. No ale potom na druhej strane vidíš všetky tie veci, ktoré ty si pomenoval, že nie len, že prešiel ten návrh, ale oni ho konzultujú s ministrom, na koaličnej rade sa o tých návrhoch diskutuje. To naozaj, že dobre, nemajú ešte zástupcu na koaličnej rade priamo, možno, že tam mali niekoho, kto bol poverený, že im tarabovci dali inštrukcie, aby tlmočil, čo tým zákonom chcú dosiahnuť a prečo by mal byť presadený. Že naozaj v tom praktickom zmysle už sa správajú ako členovia koalície a to vidno aj na hlasovaniach v parlamente. A akože nie len na tom jednom, keď bolo treba podržať Igora Matoviča vo funkcii, ale aj na mnohých iných. Toto je ale inak podľa mňa volebný game changer, lebo ešte prednedávno, nedávno, že pred rokom to vyzeralo tak, že nosnou témou budúcich volieb bude že výber pre voliča, taký ten základný, že to bude, že mafiáni kontra fašisti. Že bude si vybrať z týchto dvoch balíčkov ako keby. A teraz to vyzerá tak, že... ako by sme vedeli spojiť dokopy slovo, že mafia a fašisti? Mašisti. Mašisti, aj keď nie. Fašiáni. Tak teda dobre, fašiáni, trebárs. A tým pádom to bude, celá voľba bude o tom, že moji fašiáni sú lepší ako tvoji. Toto je zase ten tvoj e, typický tradičný defetizmus. Ja rozumiem, že treba veci pomenúvať pomerne otvorene, ale chcem sa nádejať, že ešte budú aj trochu iné možnosti. Asi Bez pochyby, asi máš pravdu, bude tam nejaká to... progresívna strana, ktorá bude oslovovať jednorožce a, a rôzne iné možnosti. Ale keď hovoríme o tom hlavnom politickom prúde, ktorý je dnes prítomný v parlamente, tak to pomaly začína vyzerať naozaj takto. E, takto, ja by som, hovorím, v nejakej miere súhlasím, ja by som to upravil v tom zmysle, ani nie, že si budeš vyberať fašiánov, ktorých budeš voliť, ale budeš pravdepodobne odsúdený na to, že keď budeš chcieť, aby tvoja strana bola v koalícii a vo vláde, tak pravdepodobne bude musieť paktovať s niektorými z fašiánov a potom sa budeme akože prekárať, že, že ktorí z tých fašiánov sú lepší a horší a s ktorými je to ešte morálne a občiansky únosné vstúpiť do toho spolku a u ktorých už nie a, musím povedať, veď už sme sa tu o tom rozprávali, že, že, asi sme už z časti uvarení, že už si vieme tak nejak trochu to predstaviť, veď Uh, treba sa správať ako dospelý človek, realita je aká je a, a nepomôžeš si tým, že proste zavrieš oči a budeš hovoriť, že ble, ja proste s fašianmi nikdy nič. No tak a budeš proste odstrčený niekam to, na bok a pôjdeš do toho vlaku ako prvý. To si ale iba, že väčším počtom slov zopakoval presne to, čo som povedal ja, pretože som nepovedal, že si budeme vyberať medzi fašianmi a fašianmi, ale že moji fašiani sú lepší ako tvoji fašiani. Čiže bude Aha, nejaká prepast, strana, ktorá sa bude rozumel. tváriť štandardne, ale bude nútená spolupracovať s nejakými fašiánmi a bude tých svojich predávať, že to, to nie sú fašisti, to sú tvrdí kresťania. A tí druhí povedia, že to nie sú tvrdí kresťania, to sú takí mekulinky, hebulinky v nácinkovia. Nie je nacisti, chápeš? taký... Dobre, potom už si rozumieme. Som rád, že sme si to vysvetlili, možno jemnilný... aj niektoré diváčky a poslucháčky ti rozumeli rovnako zle ako ja, takže našťastie teraz už je to v poriadku. Chce, chcel, som byť stručný a úderný, ale to potom niekedy naozaj treba dovysvetliť, ale my sme tu mali takúto tú show, vieš, že moja mama varí lepšie ako tvoja, a toto to je, že môj, fa môj fašián je lepší ako tvoj. Aha, prepač, ja som pomalší, ja tieto show nepozerám. A variť potom budú nás. Mne to tak úplne cel... No, už som ako na ihlách. Ešte k tomu parlamentu som chcel povedať, lebo trochu sa zmenili karty tým, že SAS jednoducho nechce podporovať tú koalíciu, respektíve po tom, čo Igor Matovič zostal ministrom financí, tak SAS sa snažila zahrať takú akože formu a povedali, že aha, takže týmto pre nás končí ten scenár, že sa vrátime do koalície a do vlády čo teda som myslím, že nadvihol jedno, alebo možno aj dve obočia, že dobre, keď už ste to pochopili aj vy, tak potom už naozaj aj hlúpejšie jednobunkovce si to v plnej miere internalizovali, lebo my všetci ostatní sme to vedeli teda už pred niekoľkými mesiacmi, alebo aspoň mesiacom od chvíle, čo odišli z koalície. No a povedali dve veci. Poprvé, že teda sú otvorení rokovaniam o predčasných voľbách. To som im, tak povedať, v duchu zatlieskal, že aha, takže áno, pochopili ste, nevyhnutné. A po druhé, že a odteraz my budeme tzv. tvrdá opozícia. Tak som sa tešil na tie hlasovania v parlamente, lebo keď tá koalícia, kým nebude úplne nátvrdo priznaná s tými tarabami, a ona nie je nátvrdo priznaná, tak jednoducho nemá v parlamente väčšinu. Takže som sa tešil, že teraz proste prestanú prechádzať zákony, lebo keď nemáš väčšinu, tak je úplne jedno, že máš takú tú vetrákovskú aritmetickú väčšinu, že 70 zo 129 poslancov, to je proste úplne jedno, lebo proste všetci ostatní vyťahnú karty v tej, tej chvíli, parlament zmrzne a po nejakom čase to budeš musieť nejako riešiť. Akurát, že sa stalo to, že ja som sa tu opakovane ústavnoprávnemu aritmetikovi, vetrákovi vysmieval, Akurát to dopadlo presne tak, že on mal v skutočnosti pravdu. Že teraz tej koalícii naozaj prechádzajú zákony hlasmi, ja neviem, 69, 70, proste takýmito počtami, čo je menej ako 76. Že koalícia nemá v pléne väčšinu, všetci prítomní, vrátane celej opozície, vedia, že koalícia nemá v pléne väčšinu a napriek tomu tej koalícii, teda nemá tú väčšinu ako 76. -tkovú. A napriek tomu tej koalícii prechádzajú zákony. A to je, že dôležité, rodičovský bonus e, krajňákov, s ktorým sa tu ťaháme vyše dvoch rokov, tak ten prešiel 73 hlasmi. Alebo e, koalícia chce schváliť novelu tohto ročného rozpočtu, aby mohla rozdať e, 1,5 miliardy, proti čomu ja nenamietam, ale proste je to dôležitá vec. Tak to, im, to skrátené konanie im prvýkrát vôbec neprešlo. Myslím si, že o jeden hlas. A druhýkrát im to prešlo 69 hlasmi. Čo ináč špecifické, že vláda dáva, že dvakrát úplne identické skrátené konanie do parlamentu, to si tiež celkom nepamätám, ale to dajme nabok, že toto je úplne absurdné a podľa mňa sa to nemôže diať bez toho takto, že buď sú naozaj slabomyselní v tej opozícii, že netušia, čo sa tam deje a potom by som ich poslal na školenia k tým parlamentným bardom, ako boli Milanovia, Hortovia, Pavlovia, Hrušovský a tak. Alebo napríklad aj Julius Brodska, myslím, že bol takýto patron, vieš, že čo sa tak rýchlo poobzerali, popléne zrátali a, a vedeli, čo majú robiť. Alebo tá opozícia, napríklad SAS, nie je až taká úplne tvrdá. Lebo keď už tam nechajú tú kartu poslanci SAS, tak potom nemá zmysel ani pre zvyšok opozície, vieš, vyťahovať ich, lebo proste už plénum bude uznašené. Pre, pre A teba z toho bolia podozrím... oči, hlava... Pre teba hlavný podozrivý je evidentne Richard Sulík, ale ja tam mám ale... aj iných podozrivých, ako napríklad Robert Fico, ktorý síce, on naozaj musí svojmu voličovi ukazovať, že on robí všetko preto, aby boli predčasné voľby. Ale v skutočnosti, Robert Fico naozaj, e, e, takmer všetko, čo si o ňom myslím, e, by bolo žalovateľné, keby som to vyslovil nahlas ale nemyslím si o ňom, že je hlúpák. A je to naozaj skúsený politik. A on vie, že čím horšie, tým lepšie. Čím dlhšie povládne táto vláda, tým viac stúpajú jeho šance na návrat k moci. A ďalšia vec, ktorú si uvedomuje, že keby, sa teraz, keby, tá vláda padla, že teraz hneď a museli by byť predčasné voľby rýchle, a nejaká nová vláda by sa tu chytala vlády na jar, to je presne to, čo nikto nechce. Poprvé, nikto nevie, ako to presne, akú máme pred sebou zimu. Všetci vedia, že nie je dobrú, len nikto nevie, že nakoľko, nikto nevie presne, koľko zlú. E, to je naozaj pohľad do kryštálovej gule, že niektorí sme pesimistickejší, skeptickejší, niektorí sú optimistickejší, ale nie je to človeka, ktorý by povedal, že to bude v pohode, lebo, lebo to je zjavne v rozpore s realitou ty by si chcel začať niekedy na jar budúceho roku v tejto krajine vládnuť, lebo ja teda fakt nie. A to ani keby som mal mocenské ambície, vtedy špeciálne nie, lebo to, to je recept na záhubu. Prečo v tom nenechať túto zostavu, aby sa v tom úplne že vyčvachtal až do trpkého konca, aby ju to fakt spláchlo dôkladne a definitívne. A potom máme čistý stôl a Začneme tu budovať nejaký ten fašistický raj, nacistickú utopiu, uvidíme, čo to bude. Kresťanistickú utopiu, boží štát, to, to dnes nevieme úplne presne predvídať, ale podľa mňa v skutočnosti nikto nechce predčasné voľby, lebo nikomu sa nechce práve v tomto období brať do rúk zodpovednosť. Ja si dovolím nesúhlasiť. Ty si sa pýtal, že prečo by ktokoľvek chcel teraz predčasné voľby respektíve vládnuť. Na to ja nemám inú odpoveď, len tú, ktorú som tu už vravel viackrát a je proste ťažko uchopiteľná. A to je to, že je to tvoja povinnosť ako politika, ktorý je v opozícii. To, to sa nedá proste inak vyjadriť. Podľa mňa Robert Fico tomu rozumie, aj, ak si aj odmyslíme mnohé iné dôvody, pre, pre ktoré sa mu táto koalícia nepáči ale veď povedzme to otvorene, veľa ľudí si myslí, že on sa chce vrátiť k moci aj preto, aby mohol ovplyvňovať orgány činné v trestnom konaní a zabezpečiť si osobnú bezpečnosť, keď to tak poviem, alebo osobnú slobodu. Čiže tieto dôvody, keď zrátam, tak podľa mňa Robert Fico chce, aby sa tie voľby konali, chce, aby sa konali relatívne skoro a preto tej vláde musí chcieť robiť zle. To sa ale nevylučuje s tým, že keď už tam tá vláda je a nevie ju proste, že v tomto okamihu zabiť, tak bude radšej, keď bude ministrom financí práve Igor Matovič, ako hoci kto iný, lebo málo kto, keď už teda musí byť táto koalícia, málo k tomu pomôže vrátiť sa s čo najlepšími preferenciami do parlamentu než práve Igor Matovič. Čiže Neviem, toto je podľa mňa nutnosť. Neviem, či ti na dohľad od vzdialeného rajského kapri v euforii krásneho počasia neunikla taká nenápadná drobná správička, že Boris Kolár naozaj víta iniciatívu, že zvolať schôdzu Národnej rady k činnosti orgánov činných v trestnom konaní, čo je samo o sebe tak absurdné, že Málo kto si to uvedomuje, je to absurdnejšie ako mnoho iných vecí. Takže parlament nemôže vecne sa vyjadrovať k postupu orgánov činných v trestnom konaní. Môže nastaviť zákony, aby, aby orgány konali tak, ako si slobodný parlament predstavuje, ale nemôže sa baviť o tom, že ktorý vyšetrovateľ to robí dobra. Na, tej to je prokuratúra, na to sú súdy, bodka. Ale ja si myslím, že dnes už Robert Fico nemá skutočnú obavu o svoju osobnú slobodu. A on krásne hrá tú perfidnú hru, že keď sa pozrieš na to, čo hovorí, je úplne jasné, že ide sa pretrhnúť, aby boli predčasné voľby. V skutočnosti si nemyslím, že by mu v tomto okamihu vyhovovali, alebo že ich naozaj chce. To, čo hovoríš, ty je naozaj takéto akademické, ten že áno, tak by to malo byť, opozičný politik má sa snažiť presadiť svoje a, a eliminovať túto vládu, ktorá je úplne celé zle neschopná, a aj keby bola schopná, aj tak by mal tvrdiť, že nie je. To, to akademicky sedí. Ja ti, ja ti rozumiem, čo hovoríš, ale si myslím, že je to úplne odtrhnuté od súčasného reálneho stavu slovenskej politiky. A keď to predvoličom keď dobre zabalíš, tak ti to zožerie. A Robert Fico vie baliť veci. On nikdy neposkytoval obsah. On vždy poskytoval balenie. Tu máme zjavne istý typ nezhody, hoci aj ja rozumiem tomu, čo vravíš, len vlastne vnútorne to odmietam, lebo sa mi to proste prieči. Nepáči sa mi, zdá sa mi, že to je v rozpore s politickým remeslom. A ešte mi napadla jedna taká vec, že ty môžeš sa vlády zbaviť v tom zmysle, že zabezpečíš si, že už tie predčasné voľby v nejakom dohľadnom čase budú, ale že nebudú úplne najrýchlejšie, ako by museli byť a ešte aj zabezpečíš, aby si to ešte po čo najdlhší čas tá vláda vyžrala, či už táto alebo nejaká iná, ale proste zatiaľ nie ty. Ten príklad máme z roku 2011 12 keď, ak si dobre pamätám, 11. oktobra padla vláda Ivety Radičovej a voľby boli potom 5. marca, ak si dobre pamätám, 2012. A po celý ten čas ďalej je vládla vláda Ivety Radičovej, ktorá dostala tú povestnú úlohu kúriť a svietiť, čo by dnes nebolo úplne najjednoduchšie. No ale rovnako by si to mohol nechať takto hodené na Hegerovi. Vieš, že aj mu vyjadriš nedôveru nejakým spôsobom, alebo proste, že vynútiš si koniec tej vlády, ale zároveň to ešte nejaký čas natiahneš a necháš tam ešte sedieť túto vládu, nech si to poriadne proste, že vyžere úplne do konca, čo tebe aj vlastne ešte viac pomáha uh, naberať preferencie, veď to sme videli pri tom Robertovi Ficovi. Podľa mňa je mu ešte viac ako to 1,5 ročné vládnutie uh, Ivety Radičovej, alebo 1, asi je 1,5, povedzme štvrť. Ešte viac mu podľa mňa pomohla tá, tá agónia tých záverečných 4-5 mesiacov, lebo to bola taká vláda, nevláda, ona nemala dôveru, uh, vo veľa veciach musela žiadať o súhlas prezidenta, respektíve parlament, bolo to naozaj tak, tak, že strašné umieranie tej vlády a podľa mňa vtedy si tá opozícia vtedajšia, konkrétne Robert Fico, pomohol úplne najviac práve s tým prísľubom stability a obnovenia poriadku, ako by povedal istý autor. Myslím si, že veľkou alebo významnou súčasťou Ficovho úspechu, keď sa mu podarilo zostaviť vládu jednu, jednej strany, bol bola prehra a neúspech vtedajšej pravice ako také, že kompletné zlíhanie, gorila a ďalšie kauzy. Toto je ďalšia z vecí, v ktorých sa my tak úplne nezhodneme. Ja, ja si myslím, že vtedajšia pravicová scéna sa výdatne pochovávala sama. Ehm. Ale e, dnes máme naozaj úplne inú situáciu a ja si myslím, že všetci budú nejakým spôsobom naťahovať čas a budú využívať to, že e, Igor Matovič, e, povedzme si to takto, že on... E, Robert Fico nie je stratég, ale je dobrý taktik. Igor Matovič nie je stratég, nie je ani taktik a nie, že nehrá ani šach, ani dámu, ani, ani poker. On, on nevie hrať ani tie píšťvorky. On, on takže dokáže kreatívne reagovať na nejakú vzniknutú situáciu, tak aby zaujal, aby na seba strohol veľa pozornosti. Ale v podstate žiaden z jeho nápadov nie je skutočne funkčný. On je naozaj tak, ako že vieš, pichneš, on í, zajačí, zareaguje, stlačíš, rozsvieti sa niečo, ale tam, tam nie je žiaden plán. On len tak chaoticky... Pobehuje a keď mu na niečom veľmi záleží, tak to prebagruje hrubou silou, ktorú v tomto okamihu má k dispozícii, ale ani za tým nikdy nie je, že plán, že nie, nie, on, on veci len tak robí, nevie, na čo mu vlastne budú. Rob, robí, lebo v tomto okamihu je to pre neho zaujímavé. A, a zaujímavé je to pre neho hlavne preto, lebo je to o ňom, lebo sa všetko pozornosť sústredí na neho to sa dá krásne využiť, že on sa tam bude držať zubami, nechtami, on nevie, na čo je mu tá moc, on naozaj on ju chytil a teraz ho tá moc vlečie za sebou a pomaly ho naozaj zderie do krvi, na smrť doláme, ale on sa aj, tak bude krčovito držať. A ostatní sa budú tváriť, že my ho nechceme, fuj, to je zlé, treba to zrušiť, treba to zlikvidovať, ale budú tak akože gramblavo zakopávať o svoje vlastné nohy, aby sa to čo najviac natiahlo. V podstate z toho všetci vyprofitujú nejakým spôsobom, teda tí hráči, o ktorých teraz hovoríme, typu Robert Fico. A jeho voli to nemusí naozaj ani všimnúť, lebo ty máš síce pravdu, že to je nejaké, že politické remeslo si vyžaduje ten postup, ktorý hovoríš ty. Ale ono je to, je to nejaké ihrisko, na ktorom sú nejaké týmy. A Robert Fico je, dajme tomu, že taký dobrý štvrťoligový futbalista, keď to robí týmto spôsobom, že, že to nie je žiaden Messi, hej, keď, keď nedokáže odstrániť takúto zlú vládu z, z opozičného postu, alebo že sa o to ani naozaj nesnaží. Nechce, da, nechce dať ten gól z nejakých iných dôvodov, ale proti nemu hrajú e, kvadruplegici, polobotómi, ktorých ani nevieš posadiť do invalidného vozička lebo by sa z neho sklzli. Čiže on, on sa nemusí viac snažiť, lebo tam, tam nie je súper, ktorý by, ktorý by ho dokázal v tejto hre poraziť. On len musí vyzerať sme... dobre pred svojim elektorátom a to robí. Vieš, organizuje petičné akcie nakýda na prezidentku, že odmieta vypísať jeho referendum, to stačí. On vykazuje aktivitu, to je to, čo robia mnohé, mnohí ľudia v štátnych inštitúciách, že oni vedia, že neurobili žiadnu robotu, ale vykázali aktivitu, majú čiarku a to stačí. Ja sa skúsim chytiť tejto tvojej futbalovej analógie a dúfam, že budem zrozumiteľný. Predstavujem si to tak, že je tam nejaký tým, ktorý dobre však nie sú to mesiovia, ale má vyloženie navrh pred tým súperom. Hej, že uh, nejak si tam nahráva, a robí, si, vlastne robí si tam bago a robí si uh, žarty z toho súpera. Akurát, že potom, keď je to stále 0-0 aj v 75. aj v 84. minúte a potom sa ten niektorý hráč ocitne sám s loptou pred bránou, tak on ju on ju do tej brány proste musí zasúť. Ono to vylne, keď to neurobi. To už je vlastne nielen, že pohrdanie súperom, ale je to aj pohrdanie, a o tom sa vlastne rozprávame, pohrdanie tými divákmi. Ty takéto niečo na svojom domácom štadióne si nemôžeš takto dovoliť, dovoliť proste dotiahnuť do konca. Proste v nejakom okamihu, keď tá vláda je takáto chromá a tak sa to proste nedá uhrať. Nedá sa proste, že už v nejakom okamihu tváriť, že mm, tak ja by som ju chcel odstrániť, ale viete, nedá sa. Lebo presne vyzeráš ako ten futbalista sám s loptou pred prázdnou bránou. A to keď tam proste nedáš... Dobre, môžeš ešte, že raz nejak, že blboti ti to sa to odrazí, ale nemôžeš to robiť kontinuálne. To sa ti proste, to... že šerdným spôsobom nevyplatí. Uh, len keď... Uh to máš na koho zvaliť. respektíve, keď sa, keď sa nájde ten, čo sa prihlási dobrovoľne, že bude stať s tou loptou pred prázdnou bránou a nekopne do nej, ako trebárs s s kufovcami, alebo Sulík, asi šikovný. Vieš, že, že ten tím má viacero hráčov, ale ten jeden konkrétny má nejaký svoj vlastný záujem a on je ten tvorca hry v tomto prípade. Ja teda futbalu nerozumiem, ale navyše, keď vieš, že po tretej tretine v tom futbale, keď to skončí 0-0, príde predlženie a vieš, že v tom predlžení nakopeš 20 gólov tomu súperovi, aj tak si budú všetci pamätať len výsledok. Vidíš a v tomto je proste osudne vďačný, ono sa môže stať, že ty máš strašne návrh a chceš to proste predviesť v tom predlžení, ale potom ti to tam cez nejakého šmatlavého bránkára tvojho proste že spadne alebo nejakou debilnou náhodou. S toto no, sú ja veci, s ktorými je absolútne neradno podľa mňa sa zahrávať, ale teda aby sme sa z tých uh, analógií a prímerov vrátili trochu naspäť, uh, ty si veľmi dobre pomenoval, kde je ten problém a to sú tí tarabovci. A ja som bol preto, že takto, ja už som sa na to dávnejšie chystal napísať taký text, že lebo s tým Igorom Matovičom z jeho odvolávaním bol ten akože problém, lebo potom by sa akože vrátila Saska do vlády, čo proste Tarabovcom dávalo alibi, prečo za to nezahlasovať. Tak ja som uvažoval, že tak odstráňme niekoho iného, po koho odstránení už tá vláda nebude môcť pokračovať. Napríklad mi napadol predseda parlamentu Boris Kolár, po jeho odvolaní, ja som si istý, že voľby by boli otázkou, to rozhodnutie o nich dní, maximálne týždňov. A samozrejme sa núka predseda vlády Eduard Heger. No a bol som prekvapený, že Tomáš Taraba v jednom rozhovore, myslím si, že pre plusku, ja sa priznám, že som ho nepozeral celý, takže som si vlastne zobral iba prepisy a titulky. A ak som dobre pochopil, tak oni chystajú odvolávanie predsedu vlády Eduarda Hegera. Čo by mohlo rozriešiť všetky tieto otázky? Tam už by naozaj nemali tarabovci žiadnu výhovorku. Tam proste keď odvoláš vládu, tak je naozaj extrémne problematické urobiť čokoľvek iné ako predčasné voľby. Takže keď ten návrh príde do parlamentu, v tom okamihu by sa to mohlo zlomiť. Len ja už mám zase obavy o SAS, lebo tá v tej opozícii, k tomu by sme si ináč mohli vyhradiť možno niekedy, že celý jeden diel a rozprávať o výkone SAS po odchode z vlády, tak oni sa správajú, že absolútne bezprizorne, ani čert im nerozumie, čo vlastne chcú, ako to chcú, prečo to chcú, proste furt blúznia, nakoniec dojdú k niečomu normálnemu, ako teraz teda už konečne povedali, že nepôjdu nás späť do vlády a, a chcú rokovať o predčasných voľbách. No, takže rozmýšľam, že či napríklad ten Tarabov návrh na odvolanie predsedu vlády im akože nebude teraz nejak smrdieť, hej, že to nebudeme hlasovať za návrh Tarabu. Ale tak dobre, tak potom nachystajte nejaký iný. Ale proste po odvolaní Eduarda Hegera napríklad nie je o čom. A tam podľa mňa nemá nikto žiadnu akože výhovorku, zámienku. Čože z toho príbehu, čo ty hovoríš, že nepríde tam sedem poslancov smeru? Alebo že aké alibi by tam vymysleli? nejaké alibi sa obvykle podarí vymyslieť, keď už veľmi špekuje. Ja by som im teraz veľmi nerad dával návody, ale tam môžu byť presne tie hry, že kto s kým nie je ochotný hlasovať za čí návrh, lebo je to pre ňoho nepriateľné. že tá opozícia nie je monolita, vždy sa môžu vyhovárať ako keby jeden na druhého. Čo podľa mňa, keď budú veľmi chcieť, budú môcť naťahovať agóniu. A potom je tu tá možnosť, ktorú si ty už naznačil, s tom to ja súhlasím, oni môžu urobiť to, že vyslovia nedôveru vláde Eduarda Hegera, ale nechajú ho tam vytrápiť temer do trpkého konca. S tým, že bude musieť kúriť a svietiť a nebude mať ani elektrínu, ani plyn v tomto prípade práve to kúriť a svietiť je, že doslova to najkritickejšie, čo musíš robiť v tejto krajine. A oni ho v tom nechajú vyčvachtať s tým, že ešte mu úplne okrešujú akékoľvek nástroje, ktorými by to mohol robiť. Pre a to sebe, bude, že bude mať všetku A minimum moci. Áno, a to bude úplná pohroma pre každého, kto sa toho zúčastní. A navyše už z toho nebude mať nejaký exit, nejaký únik. Lebo už čo? Aj keď jeho minister nejaký dá demisiu, už to neznamená nič. Už s tým zostane navždy vždy spojený. Myslím si, že ale tohto si je napríklad vedomý aj Boris Kolár. A teraz si poďme len tak akože naozaj akademicky e, e, zadumať e, nad tým, že veď to, že vyslovíš nedôveru vláde, e, ústavne neznamená automaticky predčasné voľby, lebo teoreticky môže prísť niekto no, za prezidentkou, kto povie, že ja mám 76 žetónov a idem poskladať úplne inú vládu. A skúsme si predstaviť, že Boris Kolár by niekde tých 76 žetónov nazbieral medzi extrémne tvrdými kresťanmi a, a podobne. To by mohlo byť tiež vtipné. Sice podľa mňa by bol blázon, keby to chcel, ale hypoteticky aj toto sa môže stať. Uf, to už podľa mňa zachádzame do, do veľmi hypotetických rovín. Podľa mňa tam tú 76-ku nenarátaš nejako. Bez, Vlastne bez Olano by si to musel hľadať, alebo... alebo... Nie, je to, je to skoro nemožné, naozaj. E, Fico, ak si dobre pamätám, má 27 poslancov, e, Olano ich má teraz 48 v tom svojom oklieštenom Olano To z toho znamená, nechaj, že... To, lebo Olano je to, o čom hovoríme, že Olano už nechce nikto. Ale všetci no. ostatní sa ešte nejak dokážu dohodnúť. Strana bez ľudí sa už neráta, lebo ona už naozaj nemá poslanecký klub, ktorý by bol vieš, akcie schopný. Čiže v podstate, keby si to bral, že pošlu do Haja Zeleného Olano so Saskou a všetci ostatní si povedia, že ideme urobiť hrádzu proti ekonomickej pohrome, vojne, všeobecnej katastrofe a liberálnemu fašizmu. A všetkým sa nám to hnúsi, ale z toho pocitu zodpovednosti to pre občanov urobíme. Môžeme im to nevidieť? prejsť. To pripúšťam, ale nevidíte to proste čisto matematicky. Nenarátaš tam tých 76. Musel by som si teraz zobrať menoslov poslancov pero a papier, ale takto inštinktívne som si to, teda narýchlo som si to v hlave preletel. A podľa mňa to nevychádza. Ne, neviem, ak tam, oliano... na, tam by sa to lámalo na nezávislých. Áno, no, na v hlave úplne sa to presne tie počty, že kto s kým čo presne pečie. Uh... Pozri, veď máš Oliano 48, SAS, ak si dobre pamätám, 21 aj s tými svojimi novými členmi. Tomáš 69, máš troch za ľudí, už je 72. A potom nejakých Valáškov, Mičovských, Mirov Kolárov, to som myslím na 75. A ešte by sme tam niečo naškrapkali. Proste nejde to. Akože je to zaujímavá myšlienka, mňa to, to teraz nenapadlo. Znie, otázka znie, že kto každý e, zo súčasného Oľano by sa dal nakúpiť prísľubom nejakého, že naozaj tvrdého protipotratového zákona a podobne. E, nejakých dobrých ľudí by si možno našiel. Lebo nielen z Ljosenese sa dá migrovať e, k Borisovi Kolárovi, ale z ktorejkoľvek strany sa dá migrovať k Borisovi Kolárovi? Pripúšťam... Oceňujem tento tvoj kreatívny prístup k vládnej kríze, ale nemyslím si, že to riešenie by bolo takéto. Zdôrazňujem, toto, to toto nebola, to toto nebola prognóza, to je, že mudrujeme a mňa celkom zabáva niekedy sa hrať aj s takými že úplne najčernejšími scenármi alebo najzábavnejšími. Navyše, skúsenosť nás učí, že nevieš vymyslieť nič, čo je natoľko absurdné, aby to nakoniec reálna slovenská politika v zápäti neprekonala. Na tom sa snáď zhodneme. Do veľkej miery. Áno, Pripl Mám pocit, že ti nejak začína slabnúť spojenie. Trošku si nám teraz zasekol, ale nie je to žiadna dráma. Zatiaľ sa počujeme dobre. Zatiaľ len nemusíš vypínať obraz, ja len pre našich divákov a poslucháčov a v Petrovom mene teda aj za diváčky a posluchačky. hovorím, že máme prípravný taký krízový scenár, že sa nebudeme musieť pozerať na jeho tvár, ktorá je mladšia a krajšia ako moja, ale práve preto by bolo dobre, keby tu vôbec nebolo. Ja nemám rád konkurenciu. Čiže keby ho veľmi sekalo, tak vypneme obraz a bude iba zvuk. Ale za, zatiaľ sa to stále dá. Zatiaľ ja by som sa inak dobre. posunul aj k nejakej téma téme, ako je slovenský parlament. Lebo ten je, no, hoci, hoci sa na ňom dá veľa smiať, je pomerne ubíjajúci vo svojich dôsledkoch. A to je, mňa inak prekvapuje, že ešte neprišiel návrh na obnovenie Československej republiky. Pretože konečne by sme naozaj mali svoje vlastné more. Hovorím o projekte e, kráľovstva. Povedal som, že už sme v kráľovci, hej? Áno, už sme v královci, Lebo už tu melieme takmer hodinu a bola by veľká škoda nespomenúť kráľovec. E, vieš čo, mne sa to ako žart sa mi to páči, len rozmýšľam, že či už sa to trošku nevymklo z rúk že podľa mňa je to v poriadku, keď si to osvoja internety, je o tom 3000 mémov a tak, ale už som trochu zdržanlivejší, keď to prejde do oficiálnej komunikácie štátnych orgánov, z časti aj na Slovensku, ale vo väčšej miere v Česku, že tam som taký, že veď nechajme vtip vtipom, rozumiem, dá sa na neho urobiť narážka, ale že nejak špecificky, teda že dedikovať tomu nejaké vyhlásenia štátnych orgánov. To už sa mi nezdá úplne primerané, ale predpokladám, že ty budeš o niečo veľkorýsnejšie. Ja si myslím, že humor by nemal mať žiadne hranice a ja vítam to, že občas aj inštitúcie dokážu prejaviť aj aj humorne, keď nie je na to naozaj vhodná situácia. A toto je vhodné možno pre tých, ktorí ak to teda vôbec dokázalo niekoho obísť, tak na Twitteri polský užívateľ pod nikom pápež internetu zverejnil taký tweet, že teda Polsko a Česko by si mali rozdeliť Kaliningrad, čo je rúská exkláva, aby aj Česko malo prístup k moru, pretože mesto založili kedysi križiaci na počest Českého kráľa, tým pádom teda, že Česko by malo mať historický nárok na toto územie. Úžasne sa to chytilo po tom, čo to retweetol český europoslanec. Začali sa k tomu pridávať naozaj inštitúcie. Český minister obrany, keď napísal, že teda požiadal neformálne o dodávku amerických stíhačiek, tak americká ambasáda v Prahe okamžite reagovala, že či by teda neponúkli aj lietadlovú loď. je, je... Ale ide samozrejme o čistý trolling, kde si robia žarty z toho, že Rúsko zorganizuje nejaké virtuálne refer referendum, ktoré reálne nikdy neprebehlo a na jeho základe tvrdí, že mu patrí nejaké územie, pričom same nie je ani schopné definovať to územie a jeho hranice. E, to, toto, je, toto je tá istá absurdita e, a teda mne, mne sa to mimoriadne páči hlavne preto, lebo okrem toho, že je to naozaj vtipné, že je to skvelý trolling, sa mi páči, že je množstvo ľudí v Rusku, ktorí toto prakticky že zobrali vážne, že, že oni to teda naozaj tak berú, že fúha, že niekto nám siaha na naše územie. A tým pádom to, to nie len, že to obhaju, odhaľuje absurdnosť toho, čo Rusko robí na Ukrajine. Ale odhaľuje to, že pre Rusov je toto absolútne uveriteľné. Oni, oni nepochopia, že je to vtip, pretože toto je integrálna súčasť ich mentality. Toto je ich zahranično-politická doktrína. To, že kde má Rusko hranice, tam, kde chce, to, to, to nie je žart. To je ich základné zahranično-politické nastavenie. A pre, preto mi to príde také, že veľmi účinné, vtipné, vydarené a preto mi vôbec neprekáže, že sa do toho zápajajú aj inštitúcie. Museli by sme sa o tom dlhšie rozprávať, že ako konkrétne. Tu som chcel dodať, že pre, pre upresnenie, že myslím si, že Česi sa aj tvária, že tam akože nejaké referendum zorganizovali, Áno. respektíve, že tam nejaké prebehlo, že 97,3 občanov kráľovca sa prihlásilo k tomu, že chcú byť súčasťou Českej republiky, čo presne zrkadli to absurdné správanie Ruskej federácie a ten spôsob, akým si pre, vl, privlastňuje iné územia. A keď sa rozprávame o tom, že ako k tomu prístupovať a ako, ako, nie, ja to musím byť napríklad, že pomerne veľkorysí k našej prezidentke, ktorá podľa mňa presne utrafila ten spôsob, ako, ako, akým o tom ešte môžu rozprávať štátne inštitúcie, respektíve predstavitelia. Ona zverejnila taký tweet, možno že aj na Facebooku, nie som si istý, ja som to videl na Twitteri, že teším sa na návštevu kráľovca alebo možno aj nie. A hneď v ďalšej vete napísala, že píšem to preto, že tieto internetové žarty v verným, teda v plnej miere obnažujú absurditu toho, čo Rúsko pácha na Ukrajine. Keď je to v tejto podobe, tak mi to absolútne neprekáže, úplne tomu rozumiem a podľa mňa to je, že akurátna miera, ale potom sú proste, že množstvo iných vyjadrení štátnych organizácií. A to je ešte iné, keď to urobí organizácia, než keď to urobí konkrétna osoba. Pri prezidentke, vieš, tam si to viem stotožniť s niekým, že toto ona e, takto povedala a ešte to aj dobre povedala. A že keď inštitúcia vydá nejaký... Mm, ono to akože chce byť vtipné a, a niekedy aj je, ale nie som si istý, e, že im to príslúcha. Takže ja viem, že som proste starý suchár, uznávam, ja viem, v tomto som aj v mnohých iných veciach konzervatívny. Takže tu by som trochu brzdil. Nechal by som to proste skôr na, na občanov, alebo keď e, to robia štátni predstavitelia, tak nech to robia ako, tak povediať, súkromné osoby, respektíve ne, ne, nejako, samozrejme, sa nedá tá funkcia oddeliť. E, musím povedať, že možno som prehliadol niektoré tie tweety alebo facebookové statusy, ale e, všade, kde som videl, že si z tohto uťahovali e, na nejakej inštitucionálnej úrovni, tam vždy bolo to do vysvetlenie že že toto je e, žart ďalej, a, ale... a jeho dôvodom je správanie sa Rúska, respektíve pokus Rúska, že prehlásiť nejaké úplne cudzie územia za svoje. Lebo keby sme o tom chceli hovoriť vážne, no tak to, s čím zdôvodňuje Rúsko anexiu Krymu alebo, alebo akýchkoľvek iných ukrajinských oblastí, keby sme my súhlasili, že na toto má Rúsko nárok, tak... E v tom okamihu práve sedíme na území uhorského kráľovstva. A Viktor Orbán má právo na územie tohto štúdia, kde práve sedím, pretože to je teda, že naozaj tradične historicky odjak živá Maďarsko a nejaká uh, svoloč, čo tu pásla ovce, nie je žiaden štátotvorný národ, to si tak vymysleli, tu nejaký hovoria nejakým rúským dialektom a budú si vyskakovať. Toto teda nie. Uh, pozor, my sme to, to, ma poučili, totiž ja som nejaký čas e, žil v Budapešti, takže tam som zatvorenými očami pozeral na, na tie ich akože, národné mýty alebo spôsob, akým sa oni pozerajú na, nielen na dejiny, ale vlastne aj na realitu. Takže ja som sa vtedy dozvedel, že teda nerozprávame ruským dialektom, ale my sme čechizovaní Maďari, takto. Že my sme v skutočnosti Maďari, my v hĺbke duše nimi akože chceme byť, sme len proste zvedení z cesty, lebo počas prvej republiky sme boli čechizovaní, akurát sme neboli čechizovaní v plnej miere, tak rozprávame z ich pohľadu takou zbastardenou češtinou. Takže oni to tak dobromyselne myslia, že nás chcú vrátiť do náruče. Hovorím teda len o hrstke ľudí, alebo teda nie, nie je to našťastie ešte nejaká široká doktrína. Hoci si to mnohí možno myslia, otvorene to hovorí relatívne málo ľudí. A zaujalo ma, že si povedal, že uhorské kráľovstvo. Aké uhorské kráľovstvo? To je tiež taký výraz, ktorý my sme si vymysleli. Maďarské. Sa... Svetá ríša maďarská, áno, samozrejme. Ospravedl... No, proste, že ma... Ospravedlňujem sa jeho veličenstvu Viktorovi prvému obrovskému. <laughs> e, je to naozaj tak, je to Svetá ríša maďarská, tisícročná a možno, že bude aj desatisícročná a bude vládnuť celej Európe a prilahlému vesmíru. Bez pochyby. Inak to, čo hovoríš ty s, s, tou, s tým konceptom, že Čechizovaných Maďarov je vlastne ešte desivejšie, lebo to je úplne jedna ku jednej ten model, ako je prístup Rusov k Ukrajincom. To, to by znamenalo, že oni nás iba prídu prinavrátiť e, späť do náruče národa, ale až po dôkladnej denacifikácii. To znamená, že by tu nemohli zostať žiadni bohemizovaní Maďari, a keďže to ťažko prevychováš, tak potom zostáva iba ten druhý spôsob, ako sa ich zbaviť. Masové hrobčeky a tak. Nemyslím si, že toto by reálne hrozilo zo strany Maďarska. Nie, nie, nie preto, že by sa tam nenašli ľudia, ktorým by sa to páčilo, ale dnes to naozaj nie je v možnostiach Maďarska. Keby bolo, aj by som sa toho trochu bál, ale každopádne nám samotný veli put seba záchovy nepristúpiť na túto hru, lebo ako náhle na ňu raz pristúpime, tak sme oveľa viac v háji ako Ukrajinci, pretože my naozaj ani nemáme tú armádu, ktorá by dokázala brániť naše územie. Dokonca nie naozaj ani proti maďarskej armáde. Maďari do tej svojej investovali a nie málo. To s tebou úplne súhlasím, podľa mňa je to úplne zrejme, v podstate sa mi až zdá Vlastne zbytočné sa o tom rozprávať a ja viem, že to zbytočné nie je, lebo naozaj mnohým ľuďom to treba vysvetľovať pomaly a, a opatrne a oni to aj tak odvrhnú. Totiž, keby sa ujal hen ten model rúsky, tak nie len, že by to rozvrátilo úplne celý svet. Hej, my tie medzinárodné pravidlá máme práve preto, aby k takémuto výbuchu nedošlo, ale špeciálne malé štáty ako je Slovenská republika, môj jeden z učiteľov na vysokej škole tomu hovoril rozkošne geopolitické minimum státnosti. To znamená, že, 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 že absolútne akože zrnko vlastne úplne zbytočné. My by sme ani nemali žiadnu silu o ničom rozhodovať, naozaj. A, a vlastne my sme ešte takí bezvýznamní, že nás by sa ani nikto nemal prečo zastať, vieš. Že to, o tom sme sa tu tiež myslím viackrát rozprávali, že tu keď sa objaví nový hegemon, tak krajiny ako Slovensko alebo Česko proste niekomu prípadnú. Hej, že ten, kto sa tu objaví silnejší, tak ten si to vezme. Hej, že o krajiny ako Polsko alebo Ukrajina, o tie sa bojuje. Hej, toto je akože geopoliticky cenné a vzácné územie, ktoré má nejakú hodnotu, o tie sa bojuje. Hej, že tie potom majú trebárs aj nejakých spojencov. To si napríklad videl aj na druhej svetovej vojne. Kvôli mníchovu vojna nebola, kvôli Polsku uh, už vojna bola. Sice taká, akože hovorí sa, je founivor, ale bola, hej. Aspoň, aspoň technicky. Keďže to my budeme naozaj vystavení na pospas úplne hocikomu, kto tu bude mať práve na e, Toto si inak práve e, uvedomil aj Viktor Orbán, e, že lebo aj Maďarsko je v podstate relatívne smiešný štátik, kde národná hrdosť kde je nepriamo úmerná e, reálnej sile a výkonu národa. E, len on Dúfajme, stavil na nesprávneho hegemóna. On stavil na Vladimíra Putina. A dostávame sa do záverečnej fázy vysielania, kde viem premostiť k dobrej správe. Ak sme sa dohodli, že to nebudeme v týchto diálkových mudrovačkách veľmi naťahovať, je to aj technicky neisté a náročné a pre celú režiu je to obrovský stres, že kedy nám vypadne spojenie, Dobrou správou je, že e, Vladimír Putin sa dnes dožíva svojich 70. narodenín, čo znamená, že už pred sebou určite nebude mať ďalších 70. Nie som si istý, či vôbec 7. E, prajeme mu... Ja, ja, by som, ja by som mu poprial... E, skvostné, úžasné a luxusné posledné narodeniny. Viem, že sa to nepatrí, ale neviem sa tomu ubrániť. A ešte takou ďalšou správou, nemôžeme ju nazvať explicitne dobrou, lebo opäť sa to nesluší, ale predsa len my dávame tomu Vladimirovi Putinovi ako darček k jeho krásnemu jubileu hrdinskú smrť slovenského bojovníka, ktorý zaňho padol pri okupovaní Ukrajiny. Je to, tú, tú je to nejaký občan zadlačil. potocký, ktorý bojoval na, na, na strane okupantov a ktorý tam ako si bierne ja. A nech je toto náš darček Vladimirovi Putinovi so všetkým, čo k tomu patrí. Zatlačil si ma do múra, ale predsa len nepoviem nahlas to, čo si v duchu myslím, ale nebudem ti oponovať. Chcel si povedať niečo škaredé? No, zmýšľam asi podobne ako ty, ale nejak formálne sa mi proste nie žiada rozprávať, že sa teším z niekoho smrti hoc by to aj bola pravda, lebo mi to proste škaredo znie a trochu sa za to hám. Nie, nie, počkaj, takto. Zo smrti sa neteším ani ja. Z hrdinskej obety na počas veľkého štátnika to, to nie je niečo, z čoho sa tešíš. No, no, to si ako hrdý, vieš, že tento národ obetoval pre cára Vladimíra jeden život. Dúfajme, že neobetuje nejaký žiadny ďalší. Ja by som bol rád, keby sa všetci, všetci títo hrdinskí bojovníci na strane e, hrdzavej hordy jedného dňa vrátili domov a dostali tu svoje zaslúžené dlhoročné tresty za službu v cudzej armáde a vojnové zločiny. E, to by Vidíš, bolo presne, tam som chcel zájsť že ja by som bol v tomto veľkorysejší, že nemusíme rozprávať o tom, že koľko narodení ešte Vladimír Putin oslávi. Ja mu doprajem pokojne naozaj že dlhočizný život v niektorej z hákských väzníc. Bolo by dobré, keby využil aj všetkú zdravotnú starostlivosť, ktorú tam majú na ošetrovanie a liečenie jeho početných ukrutne bolestivých chorôb, a dúfam, že ho budú potom akože dlho ešte držať vo svojej opatere. to je v zásade láskavé, nie? Ja neviem, pre mňa to číslo 70 bolo také, že naozaj, ja som si to nejak neuvedomil, dnes ráno to na mňa vyskočilo, že to dnes oslavuje 70. narodeniny a to je to, to keď to tak vidíš opticky napísané pred sebou, tak ti tak náhle dobie, že on tu už nebude strašiť ďalších 20 rokov. A to je taký pocit úľavy, yeah. že nech to dopadne akokoľvek, ale že už vidíš svetielko na konci tunela. Samozrejme to neznamená, že Rusko tie... sa nejakým spôsobom zlepší, ale v tomto okamihu a, on, a jeho tvár sa dostáva v súlade, do súladu s jeho krajinou, že je to taká tvár, ktorá je veľmi reprezentatívnou reprezentáciou dnešného Rúska a ty si vlastne rád, že ju nebudeš vidieť už Boh vie ako dlho, často v novinách a na obrazovke a tak. Počkaj, tým si chcel povedať, že, že povrch Ruska je pokrytý nejakým botoxom a vo vnútri je zožratý čírym zlom? Lebo s tým druhým by som aj súhlasil. E, ale... Celkom pekne si to pomenoval. Dobre. Mo Mos tým to Moskva a Moskva, Petrohrad sú taký ten botox a to všetko ostatné je to, čo je vo vnútri. Dobre, myslím si, že sme to vyčerpali celkom. Dobre, určite, určite nám to budú mať mnohí zázle, ale napriek tomu teda zo mňa sa to dralo von a musel som to povedať a keď budú reakcie veľmi nepriaznivé, tak o týždeň sa za to opäť budeme ospravedlňovať a vysvetľovať, teda hlavne ja, lebo ty si sa ma tentokrát aj pokúšal nejakým spôsobom uhamovať a uviezť na pravú mieru, čiže na teba to zhodiť nemôžem. Ale budem mať týždeň na to, aby som popremýšľal, kto iný by za to mohol môcť. Takže, milí diváci a poslucháči, tešíme sa na vás o týždeň. Ja budem zatiaľ ako na ihlách. Dovidenia, do počutia. Ahoj. Dovidenia. Ahoj.